Letná kúpacia sezóna vo Vranove nad Topľou sa oficiálne začne od 28. júna. V tento deň sa totiž otvoria brány letného kúpaliska pre všetkých, ktorí v horúcom počasí zatúžia po osviežujúcom vodnom kúpeli. Kúpalisko by sme chceli otvoriť 28. v piatok, nakoľko sa troška predĺžila príprava, lebo kvôli špatnému aj počasiu. Chceli sme nejaké tie novinky, treba z nohejbalovej ihrisko a tak ďalej, bazény vyčistiť a tak, takže to troška sa to natiahlo. Spomínali ste teda novinky, tak poďme rovno k ním, čo všetko teda k tomu rozsahu služieb pribudne? Som spomínal to nohejbalové ihrisko, nejaká trampolína pre deti. Postavili sme dva občerstvovacie stánky, bufety pre nealko a alko napoje, aj pre jedla nejaké. Sú k tomu aj terasy urobené, kde si môžu posedieť. Stolov bude zhruba na jednom bude asi 6 na jednej terase a na druhej bude asi 10 stolov. Aj so slnečníkmi. Do spustenia prevádzky ostáva správcovi kúpaliska zrealizovať ešte posledné úpravy a napustiť rekreačný bazén a dva detské bazény vodou. Teplota vody by sa mala podľa platných noriem pohybovať od 18 do 26 stupňov Celzia. Pre športovo založených návštevníkov bude k dispozícii ihrisko pre plážový volejbal a nové nohejbalové ihrisko. Deti majú nejaké tie preliesky, hojdačky, tú trampolínu na dospelí, tu sú tie slnečníky, lehatka a tie občerstvovacie stánky. Si myslím, že už budú na lepšej úrovni, že nebude toľko dlho sa čakať ako minulý rok. Cenník služieb a vstupného sa oproti minulému roku nemení. Vstupného stáva ako minulý rok. Deti 1,50, dospelí 2,50, dochodcovia telesne postihnutí 1 euro. A za tieto služby toho stáva takisto. Do cenníka služieb predsa len pribudne jedna nová položka, a to za prenájom nohejbalového ihriska. Ten bude vo výške 1 euro za 1 hodinu.